Koľkokrát sa vám stalo, že ste si ľahli do postele, telo bolo unavené, ale hlava odmietala vypnúť. Jedna myšlienka striedala druhú, spomínali ste na minulosť, premýšľali nad budúcnosťou a zrazu bola polnoc. Pozná to takmer každý. Naša hlava je zvláštny spoločník. Keď je pokoj, často si sama nájde dôvod na nepokoj. Keď je všetko v poriadku, začne hľadať, čo by sa mohlo pokaziť. Je to úplne prirodzené. Náš mozog je totiž nastavený tak, aby nás chránil. Problém je v tom, že niekedy nás chráni až príliš. Dnes nám chcem povedať jednu jednoduchú myšlienku, ktorá môže priniesť viac pokoja do každého dňa. Znie veľmi jednoducho. Nie všetko, čo si myslíme, je pravda. Možno to znie zvláštne, ale skúste sa nad tým na chvíľu zamyslieť. Koľkokrát ste sa báli niečoho, čo sa nakoniec vôbec nestalo? Koľkokrát ste si mysleli, že vás niekto nemá rád a pritom mal len zlý deň? Koľkokrát ste mali obavy z vyšetrenia a výsledky boli nakoniec dobré? Naša myseľ dokáže vytvárať príbehy rýchlejšie než filmový scenárista. A čo je najhoršie, často tým príbehom uveríme. Predstavte si, že sedíte doma a zazvoní telefón. Nikto nič nepovie a hovor sa preruší. Za pár sekúnd už rozmýšľate, či sa niečo nestalo rodine, či nie je problém v práci, alebo či ste na niečo nezabudli. O hodinu neskôr zistíte, že to bol obyčajný omyl. A pritom ste tú hodinu prežili v strese. To je sila našich myšlienok. Nie udalosti samotné, ale náš pohľad na ne často rozhoduje o tom, ako sa cítime. Preto je dobré občas sa zastaviť a položiť si jednoduchú otázku. Je to fakt, alebo iba moja predstava? Táto otázka dokáže veľa zmeniť. Keď ju začnete používať častejšie, zistíte, že množstvo starostí bolo úplne zbytočných. Samozrejme, neznamená to, že máme ignorovať problémy. Ak nás niečo trápi, treba to riešiť. Ale netreba riešiť veci, ktoré ešte ani neexistujú. Je rozdiel medzi prípravou a zbytočným stresom. Príprava pomáha, stres iba berie energiu. Veľa ľudí si myslí, že keď budú stále premýšľať nad problémom, nájdu lepšie riešenie. Nie vždy je to pravda. Niekedy mozog potrebuje prestávku. Rovnako ako svaly po cvičení. Skúste si predstaviť, že by ste chodili 10 hodín denne bez zastavenia. Nohy by protestovali. Mozog protestuje podobne. Len namiesto bolesti svalov prichádza únava, nervozita alebo nespavosť. Preto je dôležité dopriať si počas dňa malé chvíle pokoja. Nemusí to byť meditácia. Nemusí to byť ani jóga. Stačí 5 minút ticha. Pomaly sa nadýchnuť, pozrieť sa z okna, vypiť si čaj, počúvať spev vtákov alebo sa jednoducho usmiať. Aj úsmev dokáže zmeniť chemické procesy v našom tele. Nie nadarmo sa hovorí, že úsmev nič nestojí, ale môže veľa zmeniť. Dokonca aj vtedy, keď sa spočiatku trochu prinútite. Poznáte ten pocit, keď dlho hľadáte okuliare a potom zistíte, že ich máte celý čas na nose? Naša hlava je niekedy presne taká. Vytvára komplikácie tam, kde žiadne nie sú. A potom sa sama čuduje. Ďalšou dôležitou vecou je porovnávanie. Dnes sa porovnávame s každým. Sused má krajšiu záhradu, niekto iný chodí na dovolenky. Ďalší vyzerá mladšie. Lenže nevidíme celý obraz. Vidíme iba malý výsek cudzieho života. Každý človek má svoje starosti. Len ich nenosí napísané na čele. Preto je oveľa lepšie porovnávať sa s tým, kým sme boli včera. Ak ste dnes urobili jeden malý krok navyše, je to úspech. Ak ste sa dnes prešli o 10 minút dlhšie, je to úspech. Ak ste dnes vypili viac vody, je to úspech. Ak ste sa dnes menej hnevali, je to úspech. Život totiž nie je súťaž, je to cesta. A každý ide vlastným tempom. Pamätajte si ešte jednu dôležitú vec. Nemusíte mať pod kontrolou úplne všetko. Počasie nezmeníme. Minulosť tiež nie. A správanie iných ľudí už vôbec nie. Ale môžeme ovplyvniť vlastnú reakciu. A práve tam sa začína pokoj. Existuje krásne príslovie. Ak problém vyriešiť môžete, nemá zmysel robiť si starosti. Ak ho vyriešiť nemôžete, starosti aj tak nepomôžu. Na prvé počutie to znie jednoducho. No keď sa tým človek začne riadiť, život je o niečo ľahší. Neznamená to, že budeme stále veselí. Aj smútok patrí k životu. Aj obavy, aj strach. Dôležité je, aby sa z nich nestali naši spolubývajúci. Nech zostanú iba návštevou. Prídu, odídu. A my pokračujeme ďalej. Možno dnes práve prežívate náročné obdobie.
Možno vás trápi zdravie, možno financie, možno samota. Ale aj v takých chvíľach skúste myslieť na jednu vetu. Dnešný deň zvládnem. Nie celý budúci mesiac, nie celý rok, len dnešok. Jeden deň je oveľa ľahší, než celý život naraz. A keď zvládnete dnešok, zajtra zvládnete ďalší. Takto vznikajú veľké zmeny. Nie skokom, ale malými krokmi. Na záver vám chcem nechať jednu jednoduchú myšlienku. Možno práve tú, kvôli ktorej ste si dnes toto video zapli. Nedovoľte, aby vám myšlienky ukradli dnešný krásny deň. Život sa odohráva práve teraz. Nie včera, nie zajtra. Práve v tejto chvíli.